Ahojte, milí uchádzači o prácu. Máme pre vás skvelú pracovnú príležitosť v Banskej Bystrici. Hľadáme operátora drevovýroby, a to na trvalý pracovný pomer v stabilnej spoločnosti. Práca je vhodná pre mužov aj ženy. Ponúkame vám možnosť pracovať na 2, 3 alebo 4 zmeny s platovými podmienkami od 900 eur v čistom. Pri práci na 3 alebo 4 zmeny môžete zarábať až 1100 eur v čistom. Nezabúdajte na príplatky a nadčasy. Naša pracovná agentúra ponúka aj skvelé bonusy. Môžete čerpať zálohy 2-krát do týždňa až do výšky 300 eur mesačne. A čo je najlepšie, neplatíte nám žiadny sprostredkovateľský poplatok. Pre túto pracovnú ponuku je potrebné mať ukončené stredoškolské vzdelanie minimálne výučným listom. Prax v drevovýrobe je vítaná, ale nie je podmienkou. Dôležitá je vaša chuť pracovať a učiť sa. Pohovory práve prebiehajú, takže neváhajte a kontaktujte nás telefonicky alebo e-mailom. Alebo nás navštívte osobne na adrese námestie SMP 14 v Banskej Bystrici. Naše kolegyne vám radi zodpovedajú všetky otázky. Tešíme sa na vás!